Aha, to czuję. Tarara, dobra. Tarara, tarara, tarara. Au, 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 tam. To ty nieprzyjemne. Hramy już, alebo co? Nie, będziesz się napojeni. Nie, jeszcze dwa ja. Czegoś ty ani szeregi dana na onom. Wy dobra, ale to dala, aj tak to naszło. A on podpozerám, čo tu je. To čo tu to sa deje? A hrá tu tá hudbička. To čo bolo? Nech viete, čo je sranda, chani, že ja v komentáre k tej mape. Mhm. Počkaj. No dobré. Čaká, pomer. Aaaa, ty kúko, to čo je? Malý, Billy. Taký mížec ťa naháňa? Však to je Billy. Dobre, poďme hrať, daj restart. No dobre, a ja len toto, že typek sa spýtal, že is there jumpscares? A odpoveď typek dostal, nula jumpscare. To je jak oné, čevko dekloke. Čevko dekloke, podľa mňa básim. No. Prečo mám na držke tu, čo? No a ja som to mal. To bolo napísané oné, že musíš nájsť kľúč, inak zdochneš. Čo? Kde je kľúč? Kde je kľúč? Tam vidíš. Ne, počkaj, on bol v hajzli, ne? V seriáli, či vo filme, či kde to bol. Ja zomrem. Máš 5 minút na toho nájsť. Ja mám na držke proste tú medvediu pascu, hej? Ale ja cez to nevidím. Psst. Ty. Toto je najhoršie! Keby ja spomiem, jak vyzerá ten kľúčik. Tak to sa pozrel. Ten compression toho Discordu najlepšie. No tak nula jumpscare to asi nebude. Jak flashovať? Už som zomrel. Takže jedna jumpscare. A snad lift one. Už som žije? Tu je mŕtvý chlapec! O! Aaaa, prečo? To strašne Jak sa zbavím tej medvedej pásce, Maťo? Neviem. Chceš nájsť kľúč? A ty ju máš, či nemáš? Ja to hrám prvýkrát, tú mapu. Jeden random, no. Skoro som sa posral. Proste som sa zavrel v dverách, ty kokos. Oh, dobré, už stačí. Ježiš. Co? Čo chceš hrať? Čo chceš hrať ešte? GGM? Ne, ja mám oné feedback do uši, vieš, a... Oné, som mal double. Pomoč! Tarara, tarara, tarararara, tarara, ajajaj, ajajaj. Neviem, kde som ísť ďalej. Maťo, toto budeš cenzuro, ja. Kto tu revie? Kto tu plače? Čo? Prečo? Dobre, to bol dušanista. Nebol. To majú taký lifehack Brunner s oným, s Tomášom, že keď nechcú niečo do videa, tak začnú kričať do kamery N-word. Aha, toto je tá kúpeľka z jednotky! A tu je aj tá noha odrezaná! A prečo je tu ruka? Ruku si tu nikto neodrezal, ne? Počkaj, tak mi ukáž mi ho, ne? Na free camera. Že ak sa tam dostať? Rovno doprava. Poď rovno. Úplne do tých rovných dverí a doprava a doľava. Je dvere pre tebou, čo si na nich pozeral. Poď, a teraz doprava. Nechod tam! Ty sa... O dvere, a ty o tvojí dvere. Čo sa? O, neprekol som sa! Toto je miestnosť z dvojky, ne? Toto chat, neviete? Ne, z trojky. Ne! Z jednotky! Kde zomrie ten týpek na tú pôvodnú medveďu pascu, yes. Kde si zmizol, ty svinia? Môžeš sa tam aj zavrieť, Maťa, vieš o tom, ne? Zavri sa. Nemôže sa asi. Dá sa, ja som to otvoril. Ale actually táto mapa je cool as fuck, ešte aj na nej pekne vidno, vieš, všetko. Ale hlavne vieš čo tá mapa? Nula jumpscare. Tak potom dobre, keď je nula jumpscare. Počkaj tu. Jak sa dostaneš von? Aj, no tuto, toto je ono. A vidím ho! Vidím ho, aha! Tu máš tú nohu odrezanú. Šnicel tu dole je nie. Prečo ja ho nevidím? On je dole, dobre. Dole je. Tam sa dá jak dostať, Maťo? Maťo. No rovaj, tuto. Fakt, iba do toho vojdeš? Aha. Wow. Ale takto musíš. Nie, takto, ale takto. Ale si dole, alebo hore? No počujem vás dupať niekde okolo mňa. Však ja som ťa počul, ale neviem, kde si. Ja som...
ten tvoj decoy počul. Jak si sa rozbehol do toho? To prepliklo meno, jak sa tam dostanem? Čupni, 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 čupni do tých dverí. Kamo? Čo? Tam si vieš čupnúť proste do nich. Neprebliklo tvoje meno proste na červen. Dobre, ja idem hľadať. Dvem. Aha, to už tak? Tak nič, tak inak som to myslel. Nevadí. Dva, jedna! Som vonku, kde ste? Skoro je skladý! I wanna play a game! Fast. Cháte, ak zomrete toto kolo? Nájdem, ja som sa obetoval pre vás. Maťo, pozrite, som ja. Ja že sa sem nepozrie. Tak nechal si otvorené, ty vole, čo si čakal? Tak ale tri dvere boli otvorené, tak... Ale zmizol ten jeden chlapec, čo tu behal. Pašol. Pašol na chuj. Ten go stál? Kto tu hodil tego dekoja? Čo? Ty ma môžeš zabiť? Kučo, je ti vina. Tak to som nevedel. Ale však mám 9000 HP. Podľa mňa to bugnuté, lebo sa spavnuješ vonku, vieš? Jebe! To má úplne 1-6 zombie server v hlave teraz. Ale čo, Maťo, chrúst. Maťo má pasu! Už nemá. A to vieš, kedy hralo, keď bol oný Nemesis? Aj. Ja mám tu pasu na hube, prečo? Ježi, ja som bol mutet. Prečo mám pasu na hube? Však ja som, ja hľadám. Choď henta, choď tam. Hej, tak ťa uvidia. Vieš, ak ťa vidieť henta? Vieš, ak teba je vidno. Môže zavrieť sa hľadá, ahoj! Kuko. Kuku. Kto sa tu hrá s dverami furt? Neviem. Nejaká rezňacká sranda. Nikde, ani v žiadnych dverách nebolo niečo na schovanie, taký malčík. Ale tak ja mám kameru normálne. O, za tebou! Jej! What the fuck? Kde išiel? Si tam skákal? Počkaj, to je to! Máme ho! Ty si si ho nevšimol, ale skákal si hore? Nie. Šimon nebude vo videu. Šimon mňa nebude cenzurovať. On ma vráca naspäť! To... On ma vráca naspäť! Nie, čo ťa, máš niekoho? Ono, nejde to dole! Kto tam je? Ježiš. Maťo, čo mám robiť? Musíš ísť z druhej strany. A Matis, choď z druhej strany tej prepadávajúcej srandy. Padávaj. To vzdal. Do bol taká pusy. Spike samozrejme. A Spike, ak viem proste, že tam môže stáť a nič. Ja budem tu a nevedel som, skúšil som. Kde? Bože, to je taký had malý. Aha! Nie, ty si bol hashtag. Mám. Nice, dobre, a ešte šurany. A Dušan, ty máš ten granát? Ne, už som ho hodil. Ja ešte mám. Tak daj. Je tu! Je tu! Aha. Ale ja, Matý, ja to kvicom napísal. Let's go! To leftol. Ale hej, je toho už na celé mape akurát. To sa až odpojil! Ja som ho cítil. No dobre, kto ide ono hľadať? Koho sme zabili prvého? Už sú vonku, či nie? Ešte 5 sekúnd. Aha, dobre, dobre, dobre. No, tuto nechcem byť ani za k***a. Teda za peniaze. Čauko. Počkaj, ja viem, kde. Čo ti? Čo ti? A ideme tu. Peniaze. Pere na hlavu. To by som počkal. Čiže som jumpscares. To ďalej. Na tejto mape je 0 jumpest. Tak potom dobre. Potom čo sa bojíte? Neviete niekto, kde mám nájsť ten... Fajne. Nula jumpest ceretet. Easy game. No ako toto sa už mne absolútne nepáči. Podľa mňa oni vedia a naraz spustia. No sa ide do tej venty. Čo sa robí? Čo sa stalo? Čo easy to kučo? No rejdol ma. Máte, poď sem. Prečo si ho zatiaľ za mnou, Spike, ty had? A jak som mal ty? Čau kučo. Ja blow upnem za 20 sekúnd, nemusíš. No ahoj. Ide. Kučo, poď. Pohoď. No pohoď, malinký, no pohoď.
KS-a nemal vybuchnúť za 5 minút? Nemám kľúč? Ja neviem, asi... Tebe to nezdobere veľa. Koľko máš HP? 4. Ja toto nenávidím! Toto je najhorší pocit na svete! Ja toto neznášam! Maďo. Počkaj, napravo, napravo, krok. Tu je! Proto! Ani potom, tu je vo vente. A ja idem sa tam dostať. Stráž tú ventu z dola. A ja idem pola dostať. Bike? Prečoň! Tak ja som vo vente ešte, ma tu strážia. On je sus! On je sus! Mal tam menovku? Tum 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 tum. Tu niekde. Čo si povedal? Veľmi človek, malý kľud mi. Jak to si taký malý aj tak rýchlejší, že ty nohy... Neni, máte rovnaký movement speed. A to iba to video, pip pip. No. Maťo iba do... No, tak dávam napovedu, chcete? No. Dobre, tá Matiz je sus. A... Takže vám tu je. A Šimon je takzvaný mesiar. I'm a mogus. Tun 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 tun. Nie. Tun tun tun. Aj. Idu biranin. Aha. Tun tun. Pop safe. Ups. Klač. Máš ho tam niekde, kučo? On utekol, utiahol to. On bol tam pri mese. Tak toto si celkom bofejlil, ale, Šimon. Bofejlil, oni nenajdu nič. Ja som pozotvára dvery, oni nebudú vedieť, že si som v kúpe, alebo som... Fakt. 300. Je to tak, Šimon. Totálne nevedia, kámo. Absolutne nemajú šajnu. Úplne si bambúzol. Celú dobu nevedeli. Maťo, toto bol geniálny shot na video, jak hovado, toto tam musíš dať. Obidva, a jak zabil Maťa, a jak zabil Šimona. Ó, toto bolo úžasné. Videl si ten bunny hop? Ten malinký bunny hopik. Ten Hopkins. Nie. Dobrý Hopkins. Jak tam išiel? Rozbili ventu. Alebo neviem, čo rozbili, niečo rozbili. Co to kurva? I'm gay. Co to? Vy tu beháte v stene niekde? Nerejú. Proste tuto niekde je šnicel. Je? Kde je Šimon? Šnicel, čo si robil za tásky? Nie, ty sa nevyšli! Jebli. Tu niekto bol. Ja som bol tu koky proste. Tie dvere majú tak hnusný sound effect. Dobre. Ježiši! Skoro som sa posral. Ja som vošiel do tej miestnosti s tým jumpscare. Pomáha mne tvoj nápoj Tatran, ale čau. Vďaka tatranskému čaju máte koitus, to je super. Ojej. Ejej. Nejaký spot. Ajajaj. You will die in 5. Aaaa, nie! Kámo! Kámo, tak si dával secret stenu. Však ale oni mi dali... Jaj, tak to som nevedel. Ja som, keby som nedostal granátik, tak to tam počkám. Nerobím kaj. Tu je. Fuck. Ježiš, ja som ťa tam nevidel v tej tme. Keby si nič nepovedal, tak ho dáš inač spek. Tak dáme poslednú a idem ja. Chcem si zahrať hru. Čo? Tak ty si asi klepe to. To kde som padol? Nie. We are coming, moda niečo. Počujem stepy za stenou. Crashla mi hra. Nie, Maťo, nie!